Dvaja znudení krupieri stoja pri stole s kockami. Zrazu príde nádherná blondínka z južnej Alabamy a staví $20,000 na jeden hod kockami. Hovorí, dúfam, že vám to nevadí, ale mám oveľa viac šťastia, keď hrám hore bez. Potom si vyzlečie vrchný diel, hodí kocky a zakričí, poď, južné dievča potrebuje nové šaty. Keď kocky doskáču a zastavia sa, začne skákať a kričať, áno, áno, vyhrala som, vyhrala som. Objíme oboch krupierov, zobere si výhru, aj oblečenie a rýchlo odíde. Krupieri na seba zmetene hľadia. Nakoniec sa jeden spýta, čo vlastne hodila. Druhý odpovie, neviem, myslel som, že ty sleduješ. Blondínka ide k lekárovi a dozvie sa, že čaká dvojičky. Začne plakať a lekár sa jej pýta, čo sa stalo. Ona odpovie, vieme, kto je otcom jedného, ale netuším, kto je otcom druhého. Chlap šoféroval auto s blondínkou. Požiadal ju, aby vystrčila hlavu z okna a skontrolovala, či funguje smerovka. Blondínka vystrčila hlavu a povedala, áno, nie, áno, nie, áno.